Celá politika Spojených štátov je zameraná proti Rusku, pretože Rusko je jediný štát, áno, jediný oponent, ktorý dokáže vzdorovať tomu tlaku Ameriky. Je to aj vojenský tlak, je to ekonomický tlak. To Obama si vyslovene medlí ruky, že čo to vyvádza Európska únia s tými sankciami a so všetkým, čo k tomu súvisí. Mňa však napriek tomu všetkému, čo tu bolo povedané, že čo by sme mali robiť, ako povedzme eliminovať tieto tlaky, ktoré idú zo Spojených štátov alebo priamo z vedenia NATO, je to veľký, si myslím, že problém a je to aj dosť zložité. Keď také veľké štáty, ekonomicky silné, ako je Nemecko, ako je Francúzsko, tancujú, ako Spojené štáty pískajú, je ťažké jednoducho nejakej vláde, áno, hovoril som o druhej lige, druholigovej vláde, teda v rámci Európskej únie a v rámci NATO, druholigovej, aby nejakým spôsobom príliš vyskakovala. Preto si myslím, že všetky takéto tie ústupky alebo aspoň slovné deklarácie by mali zmierniť ten názor, ktorý má, povedzme, NATO, vedenie proste exekutíva Spojených štátov, špeciálne Obama, zmierniť tie tlaky. Treba si to dať aj do súvisu s tým. Nevedeli sme, prečo premiér Fico a náš Lajčák boli v Spojených štátoch amerických, bolo to ešte pred voľbami, dávalo sa to do všelijakého súvisu, ale ten súvis sa mi javí asi tak, že tam sa riešili celkom iné veci, nie to, či má byť Fico prezidentom, ako sa možno mnohí domnievali, a nie je to, či Lajčák bude šéfom Organizácie spojených národov, pretože k tomuto, myslím si, ten človek smeruje, že tu išlo o ďaleko vážnejšie veci, ak nie priamo vytýkanie istých zo strany Obamu. To sú samozrejme, môžem sa to iba domýšľať, že je to tak, ale doteraz nevieme, na čo tam títo dvaja ľudia boli. Čiže to naše postavenie je naozaj veľmi, veľmi povážlivé a neviem, ktorá vláda by dokázala vykorčuľovať z toho a dostať sa, povedzme, mimo NATO. To je beh na dlhé trate a myslím si, že ešte nejako dlho potrvá. Zatiaľ pôjde, myslím si, v našej politike asi o to, a ja som presvedčený o tom, že nie je záujmom ani vlády Slovenskej republiky, aby tu nejaká základňa bola. Zmierňujem to tým, že naozaj ide len o akúsi deklaráciu. Áno, sme tu a sme ochotní, však sme členovia NATO, ale nejaký úprimný záujem tu určite nie je. Poliaci, tí už spĺňajú ten limit tých 2% už dávno, takže prosím? Aj Gréci, blížia sa k tomu aj tie pobaltské štáty. Takže niečo sme museli teda ako jednoducho nejaký ten tromf alebo nejakú tú kartu vyššiu položiť na ten stôl. Tým nechcem ospravedlňovať to, čo sa deje, len upozorňujem na to, že je to naozaj veľký problém, ktorý musí riešiť tá slovenská vláda. A pokiaľ som počúval teda premiéra Fica dneska, čo hovoril v parlamente, tak to bolo naozaj veľmi ostré, že Slovensko nikdy do nejakého konfliktu nepôjde, nech sa deje čokoľvek, lebo bol veľmi napádaný opozíciou, konkrétne pánom Šebejom, tak to sú ľudia, ktorí majú krvou podliaté oči a bohužiaľ, ale takíto sú aj novinári slovenskí, v mienkotvorných médiách. Len si čítajte komentáre pána Šuca. Však to je niečo neskutočné. Hej? Áno, veď ja by som teda odporúčil aj pánovi Šebejovi, nech mu ho oblečú do mundúru, tam áno, a nech teda ide, treba aj na Ukrajinu, keď tak chce bojovať strašne. Sú to neskutočné veci, viete, a tieto tlaky sú nielen od opozície, ale žiaľ Bohu teda aj od novinárskej
širokej novinárskej obce, ktorá tvorí teda tie mienkotvorné médiá. Podobná situácia je v Čechách. Aj ten Sobotka je vlastne sám vojak v poli. Dokonca jeho minister zahraničných vecí nesúhlasí s tým, čo hovorí pán Sobotka. Je to pán Zaorálek, niekto ho nazval, jeden, myslím, že Dvořák, režisér toho zaujímavého filmu Ukradnuté Kosovo, ten ho tituluje Pán Zadolárek. Takže tie rozpory sú, ale tie rozpory sú aj u nás. Pozrite sa na Lajčáka, ktorý keby mohol, tak všetko dementuje to, čo povedal Fico. Lajčák sa už, mal by som povedať pán Lajčák. Pán Lajčák sa už cíti, že naozaj je šéfom OSN. Jemu už Slovensko môže byť, poviem to tak, ako si myslím, ukradnuté. Ukradnuté. On už myslí kdesi inde a o niečom inom. Poprvé by som chcel vidieť, ako by sme nešli do konfliktu, keby začal konflikt. NATO je kolektívna bezpečnosť a máme všetky povinnosti. Takže čo si tu rozprávame, hej, ako neklamme sa. My budeme musieť ísť do konfliktu, keď konflikt vznikne. To je prvá vec. Po druhé, keď je Lajčák človek, ktorý tam nemá robiť kvôli Kosovu, islamizmu a poskokom, má byť zajtra odvolaný. Čo tomu bráni? Takže tu nerozprávajme rozprávky o tom, že niekto je dobrý, len mu niekto robí zle. A to by som povedal každému do očí. To nie je len opozícia, ja to hovorím ako predseda Slovenskej národnej strany. Vážim si, čo robí vláda v ekonomickej, sociálnej veciach, ale neznášam klamstvo. A klamstvo je, že nemôže Fico urobiť poriadok s Lajčákom. Klamstvo je, že nepôjdeme do konfliktu. Nie je žiaden rozdiel medzi logistickým centrom, nie je rozdiel medzi základňou. To sú len rečičky a debaty. Čakám, že predseda vlády povie jasne: nechcem tu americké vojska, nie len ako to bolo povedané v lete, nechcem tu tréningy, nechcem tu toto a za tým bude stáť. Za tým bude stáť a tým pádom bude mať aj občan, volič, kľud toho, že to, čo sa rozpráva, to sa bude hájiť. V politike sa dostalo do debaty alebo do módy za 20 rokov medzi týchto starších politikov veľmi moderné sa stalo, že sa rozpráva to, čo sa chce počuť. Ja som sa rozhodol teda veci pomenovávať tak, ako ich vidím. Niekedy možno, že ostrejšie, možno, že kritickejšie a niekto môže povedať, čo by si ty robil. Ja by som robil hlavne to, že by som nechcel klamať svoj národ. A povedal by som to jasne a rozhodne. Pretože ľudí, ktorí žijú dennodenne svoj život, neriešia tieto veci, nezaujímajú sa, často nerozumejú právnym povinnostiam a veciam. My nesmieme náš národ klamať. Pretože tým, že je klamaný, je chudobný. Tým, že je chudobný, je manipulovaný. A to by sme mohli otvoriť úplne iné témy, ako manipulácia nášho vzdelania, ako vychovávame generáciu, ktorá už nebude rozumieť veciam, o ktorých sa bavíme, lebo je amerikazovaná filmami, vplyvom, úplne inými vzormi, ideálmi. Preto je tu najväčšia taká moja výzva, apel, že neklamme sa, pomenúvajme veci, lebo to nás ničí. A zahľadajme veci a identitu, ktorá nás bude spájať. Aj táto vláda, alebo ľudia, ktorí, a to je jedno, či ľavica, či pravica, veď tu ide o nás, o naše deti, o našu budúcnosť, o náš mier. A keď sa začneme klamať, tak sa zamoceme, nepohneme sa z toho a potom s nami budú manipulovať tak silné národy, ako sa deje teraz. Takže ja hovorím, zabudneme na to, opozícia, koalícia. Začneme veci hľadať prieniky toho, kde tento malý národ prežije, kde budú na jeho čele ľudia, ktorí sa nebudú klamať a naozaj, či už to bude časom alebo tlakom verejnosti, len ja nikdy nechcem, aby som bol účastník toho, že ľudí klameme. Takže ešte raz hovorím, ak konflikt bude, musíme sa účastniť, sme v x iných konfliktoch a ja na druhej strane hovorím, že má to veľmi ťažké predseda vlády, ale má aj taký mandát, že by s Lajčákom mohol urobiť poriadok zajtra.